potvrdené. Hamran miluje luxus, za ktorý nemusí platiť. Bývalý policajný šéf Hamran dohodol utajené miliónové zákazky s firmou, ktorá mu mala dopriať luxus zadarmo. Keď bol Štefan Hamran menovaný do funkcie a vlastne po celé jeho funkčné obdobie, sme boli presviečaní nielen vedení ministerstva vnútra, ale aj jeho početnými zamestnancami presviečaný, že on je človek na správnom mieste, že práve on masívne bojuje so zlom a ak si niekto dovolí kritizovať jeho v úvodzovkách veľkopánske maniere, tak v podstate len závidí, lebo veď luxusné auto v hodnote 200 tisíc eur je len požičané. Nemali si s ním problém ani inak veľmi ostražité mimovládne organizácie, ktorým bolo v iných prípadoch jasné, že štátu nikdy nič nedá nikto zadarmo, tak prečo by práve policajnému prezidentovi niekto niečo len tak z dobrej vôle požičal? Časopis Plus 7 dní upozorňuje, že Hamranov luxus nebol celkom bezoplatný. Luxusné auta si podľa plus 7 dní Štefan Hamran vybral ešte ako šéf Lynx Komanda. Všetko bolo dobré v úvodzovkách utajené, kým sa v jednom z aut neodviezol vtedy ešte len poverený policajný prezident na dovolenku. Firma, cez ktorú Hamran auta zabezpečil, pritom so štátom dovtedy takmer neobchodovala o tomto biznise hovoril na tlačovej besede aj minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. No demokrati sa bránia, že je to z jeho strany len manéver, ako zakryť vlastnú neschopnosť. Každopádne okolo firmy, ktorá auta dodala, je otáznikov viac než dosť. Bez verejnej súťaže pod utajením. Auta sa k bývalému pánovi policajnému prezidentovi podľa plusky dostali priamo cez jeho výber, priamým zadaním a zmluvy ktoré boli s dodávateľskou spoločnosťou podpísané, ostali utajené. Malo pritom ísť o štyri špeciálne upravené autá, ktorých cena sa blížila k 2 miliónom eur slúžiť mali útvaru osobitného určenia, teda komando links. To je útvar, ktorému Hamran roky velil a v jeho ústredí mal neoficiálnu centrálu aj po vymenovaní na post policajného prezidenta. Pluska upozorňuje, že práve tam sa stretával s ministrom vnútra Romanom Mikulcom, či premiérom Igorom Matovičom a Eduardom Hegerom, Objedvaja vtedy za stranu Oľano. V luxusnom služobnom Bavoráku aj na dovolenke. Prvá informácia, na akom aute sa Hamran vyvážal, sa dostala na verejnosť potom, ako v limuzíne značky BMW 750i XDRAV 7L koncom januára 2022 cestoval na dovolenku do Alp aj so svojou podriadenou. Bolo to v čase, keď bol Hamran ešte len poverený vedením policajného zboru. Citujem. Vozidlo je zapožičané ministerstvu bezodplatne, ministerstvu nevznikajú z prevádzky tohto vozidla, okrem úhrady pohonných látok, žiadne ďalšie náklady na prevádzku. Konec citácia. Informoval vtedy rezort vnútra. Ak sa niekto pýta na to, Prečo práve Hamran využíva zapožičanú limuzínu, odpovede sa nedostal. Centrálny register zmluv ukazuje, že firma Effective Car Service štátu započi... Započi... zapožičala pardon, v decembri 2021. Dostupné údaje do tohto dátumu s firmou, ktorá sa zaoberá predajom a výpožičkami luxusných aut, neobchodoval. Prvé dokumenty boli podpísané koncom roka 2020. Zmluvu na 4 vozidlá BMW 540X Drive vtedy s firmou podpísal Roman Mikulec. Do júna 2022 bolo o takýchto úvodzovkách vypožičaných spolu 7 aut, pričom nešlo o štandardnú objednávku na nákup.